Čaute tankisti a tankistky. Dneska vás vítam u špeciálneho videa, pretože si rozoberieme dopodrobná model T34/85. Tak určite sleduj video až do konca. Jedná sa o model T34/85 s neskorou verziou 85 z roku 1944, ako to uvádza výrobca Zvezda. Model bol veľmi autentický, tento model sa skladá vlastne z 296 dielikov presne. Mierka je 1:35. Dĺžka zostaveného modelu by mala činiť cca 24 cm. Model nie je vhodný pre začiatočníkov, je skôr vhodný pre modelárov, ktorí už sú za tou začiatočníckou úrovňou, takže už majú zložené aspoň tie dva modely. Model je veľmi kvalitný, bez interiéru, aj keď ja som vlastne interiér veže sa snažil dorobiť. Uvidíte ako. Takže najprv si povedzme niečo o modeli. Prišiel mi zabalený pekne v krabici. Krabica je veľmi pekná a po otvorení farebnej krabice sme zistili, že vo vnútri sa nachádza ďalšia kartónová krabica, ktorej otvorení sa dostanete už k samotnému modelu. Model obsahuje už spomínaných 296 dielikov a obsahuje aj nálepky, plán. Plán je veľmi prehľadný. Veľmi sa mi páčilo, že tam boli uvedené farby od Tamiya aj iných výrobcov, čo ma však zarazilo, neboli farby od výrobcu Revell, a keďže používam revelácké farby klasické, takže som si to musel premieňať, ale okrem toho to bolo veľmi v pohode. Návod bol veľmi pekný, dostali sme dokonca aj farebný vytlačok, ktorý mal vlastne ukazovať, ako by mal model vyzerať pri nastrikaní, a mohli sme vidieť, kde sú umiestnené jednotlivé nálepky a aké farby kde boli použité. Toto sa mi veľmi osobne páčilo a bolo to krásne, aj keď ja som plne, že 100% podľa tohto návodu nešiel. Čo sa týka kvality dielikov, jednalo sa o veľmi kvalitný model za tú cenu. Cena v eurách sa pohybuje okolo 27 eur a 22 centov cez obchod Super Hobby.sk. Nie je to platená spolupráca, ale takto vám asi aj prvé vyskočí aj s DPAčkou, čo není podľa mňa za takýto model vôbec zlé, a kvalita tohto modela bola veľmi vysoká. Bola vyššia teda ako u Revellu, by som povedal. Aj keď Revell modely sú zvyčajne o trošku lacnejšie, ale podľa mňa si oplatí sa priplatiť, ak na to máte. Veľmi sa mi spáčilo spracovanie veže, ktoré bolo pekné, kvalitatívne tie kúsky boli veľmi dobré, dali sa veľmi ľahko odstraňovať z rámiku. Čo bol jediný problém, a teraz sa dostávame k problému, ktorý bol vlastne asi najväčší pri zostrojovaní modelu, bolo to, že áno, tá jedna z častí, tá veľká, ktorá tvorí dosť veľkú časť do spodného terpu, mi prišla poškodená. Áno, mám kamaráta, ktorý povedal, že to nie je zvyčajné. Áno, už som otváral druhý model a pri ňom to není. Takže áno, asi sa to stalo prepravou. Aspoň si to myslím, mohlo sa to teda stať aj pri výrobe, ale nebolo to tak zlé, ale všimol som si to až neskôr. Ale ovplyvnilo to kvalitu modelu, pretože spodný diel s vrchným tým poškodeným nešiel úplne dosadnúť a lepenie bolo veľmi náročné, čo vlastne zhoršilo povrchovú úpravu a brúsenie bolo veľmi náročné, takže to nie je úplne hladký povrch. Zakryla to tá predná rečta, čo za to som veľmi šťastný, a potom farba, takže áno, nejak som to zachránil, ale nebolo to úplne super. Ale toto by som skôr zhodil na to, že to prežilo asi nejakú cestu, a ako vravím, to balenie bolo veľmi solidné, a keď sa na to aj na tú krabicu aktuálne pozerám, je trošičku na jednom mieste taká trošku malá preliačenina, ktorá možno, že spôsobila aj ten kritický nájazd. K tomu baleniu by som povedal asi, že bolo veľmi dobré, že tie väčšie dieliky trošičku ohľa, keďže je to dosť malý. Ináč skladanie modelu bolo veľmi zaujímavé. Asi sa moc neopakovalo, až teda na ten podvozok,
pri nich tam boli taká opakujúca časť tie kolesá, ktoré vás trošku nebavili a aspoň nás to už bolo také. Pritom na tieraní to bolo dosť dlhavé, ale ináč to ste tam mali veľa krásnych ťahov a model bol dosť detailný. Väža bola veľmi nádherne spracovaná a celkovo model krásne do seba zapadal. Jediný problém ďalší, čo by som povedal, bolo složiť tie pásy. Potom asi koncu bol problém, ja som k koncu bolo tie pásy zlepiť, lebo inak ja som ešte strátil tú jednu formu, kde sa to dá lepšie tento dosadiť, ale ono aj tá forma, musíte si to dosť sa s tým peplať a asi to nevyjde na prvýkrát. Je to také OK, ale zasa nie som až tak skúsený modelár, takže toto vám až tak moc neviem povedať. Model náročnosťou nebol až taký náročný, vybavenie ste k nemu nepotrebovali nejaké brutal profi, postačili k vám k tomu nejaké základné modelárske pincety, nejaké kvalitné štece, farby samozrejme, nepotrebujete na to airbrushku, ale áno, zíde sa, ja ju nemám zatiaľ. Potrebujete na to lepidlá a už potrebujete kvalitnejšie lepidlá, ktoré dieliky sú menšie, takže áno, odporúčam používať už pri tomto modele Revell lepidlo, pretože áno, aj keď je dobré pre začiatočníkov, tento model už pravím, není úplne začiatočnícky. A ak by ste chceli vidieť, aké ja používam vybavenie, a to som si ho ako fakt, že nevymyslel, poradil to môj dlhoročný kamarát, ktorý už fakt dlho modeluje a vyhral už aj pár súťaží. Tak kľudne napíšte do komentárov, lajkujte toto video a pravím aj pokračovanie tej vlastnej série, lebo už aj nejaké videá, shorty som vydal a natočím kľudne celé video, ak by ste o to mali záujem. Ináč všetko nebolo to také, že ťažké. Takže tento model si veľmi chválim a keby som ho mal ohodnotiť, je to najlepší model, ktorý som doteraz skladal. No, zväzda, fakt ďakujem, je to super model. Skladal som už viac teda modelov od rôznych, za každým od rôznych značiek. Ano, aj tento model mi poradil môj kamarát, že hej, kúp si tú zväzdu, majú zlé modely, vradil mi síce novodobú techniku, ale ja som taký historický typ a bol som milo prekvapený aj ten model. Keby som ho mal zhodnotiť aj s tou chybou, dal by som mu kľudne tak okolo tých 8,5 boda. Takže veľmi solidné. Takže T-34/85 história v krátkosti. Dejiny tohto tanku nájdeme v Rusku za čas druhej svetovej vojny, kedy bol zostrojený a skonštruovaný ako odpoveď na nemeckú agresiu v Európe. Po napadnutí Ruska Nemci narazili na veľký problém. Ich tanky neboli schopné sa pohybovať dobre v teréne a mali silného nepriateľa, T-34, ktorá bola na rozdiel od nemeckých tankov. Tento tank mal inovatívne zošikmené pancierovanie. Nemci preto podľa vzoru T-34 najrýchlo zostrojili stroj Panther aj Tiger a priniesli ho na ruský front. Tí museli reagovať a tak na svoj tank osadili lepšie a silnejšie dielo. Rusi mali však v pláne osadiť tank aj lepším dielom 85, ale to by sa na pôvodnú väžu nevmestilo. Bola najrýchlo skonštruovaná väčšia väža. Väža má tvar šesťuholníka a kolme pancierovanie. Väža sa vyrábala odlievaním z jedného kusu, čo bolo o dosť lepšie a efektívnejšie ako pri nemeckom zváraní. Táto väža už mohla niesť legendárny 85 mm kanón, ktorý už bol dostatočne devastujúci, aby ničil aj nemecké Tigre a Panthery. T-34/85 sa prvýkrát objavil na fronte v zime 1944 a čoskoro sa stal chrbtovou kosťou sovietských obrnených síl až do konca vojny. V nasadení bol v bitke o Berlín, jeho počty manévrovateľnosť prekonali drahé a komplikované nemecké stroje. A taktiež bol používaný aj po vojne. V mnohých krajinách sveta budal ešte desiatky rokov, ako napríklad v Korejskej vojne či na Blízkom východe. Niektoré zábery tankov v akcii boli natočené v War Thunder. Ak ťa tanky, lietadlá a historické bitky bavia, určite túto hru vyskúšaj. Je zadarmo dostupná aj na počítač, PlayStation a Xbox.